renesančnej kamperovej kúrie sídli archeologické múzeum už viac ako 30 rokov. Jeho úlohou, jeho 20 zamestnancov, je predovšetkým spravovať rozsiahle zbierky. Tieto zbierky pozostávajú z archeologických nálezov z celého územia Slovenska. Časovo zaberajú obdobie od príchodu prvých ľudí na naše územie až po vrcholný stredovek. Počtom týchto zbierok patríme k najväčším inštitúciám na Slovensku. Máme vyše 150 000 zbierkových predmetov. Úlohou našich zamestnancov je tiež tieto zbierkové predmety odborne zhodnocovať, zverejňovať pre širokú verejnosť formou výstav a expozícií, ako aj pre odbornú verejnosť formou odborných príspevkov v odborných časopisoch a zborníkoch. V súčasnosti pre verejnosť máme k dispozícii viaceré expozície a výstavy. Nachádzame sa vo vstupnom priestore Archeologického múzea, kde sú prezentované najnovšie archeologické nálezy. Tieto nálezy sa objavujú najčastejšie pri rôznych stavbách. Môže to byť stavba diaľnice, môže to byť rodinný dom, môže to byť kanalizácia. Nálezy sú z rôznych období, od doby kamenej až po novovek, ale do osobitnej pozornosti by som chcel dať rímsky vojenský diplom. To ide vlastne len o zlomok diplomu, ale obsahuje veľmi cenné údaje o kariére rímskeho vojaka. Rímske vojenské diplomy sa vydávali ako doklad získania plnoprávneho občianstva, pretože vojaci v pomocných jednotkách boli provinciáli a nemali plné občianstvo. Tento konkrétny diplom je aj presne datované do roku 156 nášho letopočtu. Nachádzame sa v miestnosti, kde sa nachádza výstava kabinetná zbierka Evanjelického lycea v Bratislave. Evanjelické lyceum v Bratislave je škola s dlhou históriou ešte od 17. storočia. Táto zbierka však vznikala zhruba od polovice 19. storočia. Zbieral ju doktor Daniel Šimko a venoval ju Evanjelickému lyceu na sklonku svojho života. My ju tu máme uloženú v múzeu a prezentujeme ju verejnosti s tým, že najväčšiu časť tejto zbierky tvoria predmety zo starovekého Egypta, ale je tu množstvo predmetov aj zo starovekého Ríma, Grécka, ale aj z praveku, jednak z územia Slovenska alebo prilahlých území Maďarska a Rakúska. Egyptská zbierka je najväčšia zbierka egyptských predmetov na Slovensku a nachádza sa tu veľké množstvo aj veľmi hodnotných predmetov. Teraz by sme si mohli predstaviť jeden z najhodnotnejších, a síce egyptské pohrebné kanopy. Kanopy boli veľmi dôležitou súčasťou rituálov, ktoré súviseli s mumifikáciou. Dávali sa do nich vnútornosti mŕtvych a obyčajne obsahovali tieto vnútornosti. Prvá kanopa so zobrazením s tvárou človeka, tam sa dávala pečeň. Táto kanopa má podobu paviána, tam sa dávali plúca. Ďalšia kanopa, ktorú tam máme prezentovanú, má hlavu sokola, tam sa dávali črevá. A do kanopy, ktorá predstavovala, mala hlavu šakala, tak tam sa dával žalúdok. My vieme, komu konkrétnemu patrili tieto 4 kanopy, či je celá táto séria. Podľa hieroglyfického nápisu, ktorý môžeme vidieť v prednej časti, sa celá táto séria kanop patrila kráľovskému pisárovi Kenamonovi, ktorý žil na prelome 18. a 19. dynastie. Je to teda
osobnosť, ktorá sa pohybovala vo vyšších kruhoch a nie je vylúčené, že sa stretávala aj so samotným faraónom. V rámci prezentovanej zbierky antiky máme aj množstvo keramiky zo starovekého Grécka. Je tu prezentovaná keramika, ktorá ukazuje, že tá škála tvarov bola veľmi rôznorodá a máme ju aj z rôznych, nielenže nálezisk, ale z rôznych miest pôvodu. Okrem veľmi starej korinskej keramiky, ktorá pochádza z konca 7. alebo začiatku 6. storočia pred našim letopočtom, máme tu aj tvary atickej keramiky, a teda keramiky, ktorá vznikala niekde v oblasti Atén, ale väčšiu časť keramiky tvorí keramika z provincií, a teda gréckych provincií, napríklad Kampánie, a to je oblasť južného Talianska. Momentálne sa nachádzame v priestoroch archeologického múzea, kde je vystavený jeden veľmi zaujímavý architektonický článok. A konkrétne ide o kamenný oblúk. Oblúk bol nájdený na lokalite Bíňa na južnom Slovensku. Konkrétne počas archeologického výskumu doktora Alojza Habošťáka v polohe Apáty, čiže po slovensky Opátske. Oblúk má takú docela zaujímavú históriu, skladá sa z niekoľkých segmentov, ktoré neboli nájdené na jednom mieste, ale práve na dvoch miestach tejto lokality. Prvá časť oblúka bola nájdená priamo v kostole svätého Mikuláša a neskôr v 80. rokoch bola nájdená druhá časť oblúka na tej istej lokalite, ale v inej polohe. Nám sa však podarilo zistiť, že ide pôvodne o súčasť jedného architektonického článku. Tento predmet bol reštaurovaný pred niekoľkými rokmi kolegom Ivanom Hincom, ktorý vlastne ten oblúk dal do toho stavu, ktorý vidíte aktuálne vystavený v týchto priestoroch. Takou zaujímavosťou je, že ide o kamenný článok, ktorý bol vyrobený z travertínu, je zdobený takým pletencovým ornamentom po oboch stranách, to znamená, išlo o oblúk, ktorý bol v kostole, v priestore, kde bol pravdepodobne súčasťou chórového zábradlia alebo priečky, čiže priechodnej časti z obidvoch strán, aby tam ten efekt bol dokonalý. Tie pletencové ornamenty sú veľmi typické pre druhú polovicu 11. storočia, to znamená samotný architektonický článok spadá do tzv. Románskeho slohu. Pravdepodobne teda pochádza priamo z kostola svätého Mikuláša, ktorý bol pravdepodobne fundáciou rodu Hund Poznanovcov, ktorí práve v oblasti Bíne mali svoje rodové sídlo. Len pre zaujímavosť, ten pletencový ornament vytvára také povedal by som, také medailóny, v ktorých sa nachádzajú tie palmety, ale sú tam aj iné motívy. V jednej z týchto polí je hviezda, z druhej strany je napríklad rovnoramenný kríž, čiže naozaj ide o symboliku, ktorá súvisí práve s tým kresťanstvom. Takže, ako som povedal, ide o jeden z mála takto zachovaných architektonických článkov, v tomto zmysle aj takto zdobených, a spadá, ako som povedal, do druhej polovice 11. storočia, respektíve začiatku 12. storočia. Výstava Poklady malých Karpát prezentuje hromadné nálezy od neskorej dobe kamenej až po novovek. Ľudia si pod pokladmi väčšinou predstavujú hrnce plné zlatých mincí, ale môžu to byť aj nálezy iných predmetov, napríklad zbraní, šperkov či iných vecí.
ktoré mali pre svojho majiteľa veľkú hodnotu. Väčšinou ich zakopávali v čase nebezpečenstva, v čase nepriateľských vpádov a podobne. Dôvodom zakopávania bolo teda toto nebezpečenstvo a väčšinou ich zakopávali buď v základoch domov, pri prameňoch, v horách, na poliach a podobne. Jedným z najvzácnejších nálezov vystavených na výstave je rímske zubadlo, ktoré patrilo elitnému germánskemu jazdcovi. Bolo nájdené v horskom prostredí nad obcou Borinka a je datované zhruba do obdobia markomanských vojen, čiže do obdobia, keď tu Germáni bojovali s Rímanmi. Jedným z najväčších pokladov nájdených na našom území je poklad mincí zo svätého Jura. Jedná sa o strieborné mince, ktoré pochádzajú z celej Európy, nie len teda z Habsburskej monarchie, ale aj zo Španielska, z Nizozemska, z nemeckých krajín a je dokladom obchodu v rámci Európy. Poklad bol ukrytý zrejme počas povstania Gabriela Betléma. Podľa poslednej mince vyrazenej to bolo niekedy po roku 1626. Vystavená je len časť minci. Nachádzame sa na dvore archeologického múzea, kde je umiestnené malé lapidárium s kamennými artefaktmi zo stredoveku, ale aj z doby rímskej. Zaujímavý je predovšetkým náhrobok, ktorý sa našiel v Bíni, ale evidentne pochádza z južnej strany Dunaja, to znamená z bývalej Panónie. Zaujímavý je aj nápis Trenčína, ktorý tu si môžete pozrieť v kópii. No a sú tu umiestnené aj dve pece, ktoré in situ boli vzaté z lokality, a to je hrnčiarska pec z doby latenskej, ktorá sa našla na námestí Slobody v Bratislave, a potom sklárska pec z 9. storočia z Devinskej kobily. Sú tu aj ďalšie drobné nálezy a niektoré detaily z architektúry celej budovy, celého komplexu. Na dvore archeologického múzea si možno pozrieť aj kópiu trenčianskeho nápisu. To je veľmi známy nápis doby rímskej z 2. storočia, keď rímske legie operovali až v priestore dnešného Trenčína. Je tu informácia o tom, že rímske jednotky sa usídlili v blízkosti germánskej osady Laugaricio. My ju dodnes nemáme identifikovanú, ale vieme, že kdesi musela byť. A je to vlastne jedna z malých informácií, ktoré boli overené aj inými nálezmi, konkrétne nálezom kamenného nápisu v alžírskej Zane v Afrike. A tam sa tiež píše o tom, že táto špeciálne vyčlenená jednotka rímskych legionárov v čase vojen s Germánmi vstúpila až na územie dnešného Trenčína. Na prvom poschodí archeologického múzea je umiestnená malá expozícia Stop Marka Aurelia a Slovensko, ktorá zachytáva udalosti, ktoré sa odohrávali v druhej polovici 2. storočia nášho letopočtu na Slovensku, keď medzi sebou bojovali Germania a Rímania. Rímania vyhrali a na počesť víťazstva cisárovi Markovi Aureliovi v Ríme postavili stĺp. Koncom 19. storočia z jednotlivých scén tohto stĺpu vzali nemeckí reštaurátori formy, ktoré sme pred niekoľkými rokmi objavili v jednom depozitári Malého múzea v Berlíne a podarilo sa nám dohodnúť výrobu kópií. Tie sú umiestnené v tejto miestnosti a čo je zaujímavé, že sú vlastne kvalitnejšie, pokiaľ sa týka zachovaných detailov, ako dnešný originál. Takže keď niekto chce študovať detaily z jednotlivých scén, tak musí prísť k nám do Bratislavy. Zaujímavá je scéna tzv. Zázračného dažďa. Počas vojen mali Germani obklúčiť rímsku jednotku v horúčave, odrezaných od vody.
a vyzeralo to, že Rímania podľahnú, avšak spustil sa dážď, búrka, Germánov vraj zabili blesky, Rímania sa napili a zvíťazili. Nie je jasné, ako sa to stalo, vraj to vymodlili vojaci, ktorí boli veriaci kresťania, iné správy hovoria, že to vlastne boli rímski bohovia, ktorí ten dážď vymodlili. V každom prípade je táto scéna zachovaná a návštevník si môže pozrieť, ako boh dažďa prší a Rímania nastúpení v rade začínajú bojovať, zatiaľ čo Germáni umierajú. Spomenutý Marcus Aurelius má v Ríme zachovanú jazdeckú sochu, je umiestnená v múzeu v Ríme, ale tu si môžeme pozrieť hlavu Marca Aurelia v takej výške, že vlastne to miesto, kde sa mu môžeme pozerať priamo do očí. V Ríme je vo veľkej výške, ale tu si môže návštevník pozrieť priamo, ako vyzeral Marcus Aurelius a pozrie sa mu teda priamo do tváre. Nachádzame sa v pivničných priestoroch Archeologického múzea. V priestoroch, v ktorej je expozícia dejín tehliarstva, ktorá sa nazvala Laterarius, podľa latinského tehliar. Je na nej sústredené to najlepšie z dejín tehliarstva, čo na Slovensku sme v roku 2005, keď sme ju otvárali, mali. Za mňou môžete vidieť rekonštrukciu rímskeho domu s podpodlažným vykurovaním, takzvaným hypokaustom, ktoré ďaleko predstihlo svoju dobu. Celý systém podpodlažného vykurovania v rímskych domov spočíval v tom, že sa pod podlahu, ktorá bola na takých stĺpikoch, vysokých asi meter, vháňalo z kúreniska horúci vzduch, a ten ďalej nasledoval na povalu dutými tehlami, ktoré boli zabudované v stenách. Vlastne stenu tvorili i duté tehly. Tým pádom bola vykurovaná nielen pod podlahou, ale aj steny. A ďalej ten zvyškové teplo sa mohlo využiť na povale ako sušiareň, alebo keď sa to bolo drevo príliš mokré a dymilo sa z neho, tak aj udiareň. Strecha, rímska strecha bola podobne komplikovaným systémom. Skladala sa z plochých strešných tašiek, tzv. Tegúl, a tie boli prekryté korytkovou krytinou imbrexami. Imbrexy, aby ich nepodfukoval vietor, pro prípade, aby sa tam neusídlili vtáky, boli prekryté na svojich koncoch tzv. Antefixami, ktoré boli ozdobené napríklad ženskými hlavami alebo pro prípade ornamentálnou výzdobou, nejakou rastlinou. Značnú časť expozície Laterarius tvorí táto galéria kolkovaných novovekých tehál, na ktorých má možnosť návštevník vidieť, aká rôznorodosť je v týchto novovekých tehlách, respektíve v ich značkách. Každý výrobca, respektíve majiteľ tej tehelne si dával na svoju tehlu, na svoje tehly dávať značku. Môžeme tu napríklad vidieť tehly s napisom CIFPO, ktoré sú vlastne Bratislavská mestská tehelňa, po prípade jej následovníka mladšieho z 20. storočia, tehla s obrázkom kruhovej tehelne a písmenami BT. To je vlastne Bratislavská tehelňa, akciová spoločnosť, ktorá vyrábala v Bratislave tehly pre mesto v 30. rokoch 20. storočia. Pivničné priestory v Archeologickom múzeu ukrývajú ešte jeden zaujímavý priestor. Voláme ho tiež multifunkčný priestor, pretože tu organizujeme prednášky, tvorivé dielne a v
čase, keď žiadna nejaká takáto aktivita archeologická významnejšia sa nekoná, tak tu máme umiestnenú interaktívnu výstavu. Momentálna interaktívna výstava, ktorá je za mnou, sa sústreďuje na dobu medenú. Celé je to postavené na modeloch, ktoré sú interaktívne, môžu deti s nimi pracovať, môžu si na nich rôzne veci skúšať. Teraz sme v priestore kuchynky z doby medenej a máme tu viaceré potraviny, ktoré prezentujeme v takejto podobe, takej stálejšej, aby nám to vydržalo a nezhnilo. Napríklad tu máme jablčko a ak sa chcú deti alebo návštevníci dozvedieť, či jablčko v tejto dobe jedli, tak si riešenie ľahko nájdu na druhej strane. Tu sa napríklad dočítajú, že jablka boli známe už v dobe medenej, len nemali zrovna túto podobu, ktorú prezentujeme na tomto obrázku, lebo to je jasné jablko z dnešnej doby, ale že tie jablčka vyzerali ako také tie naše dnešné plánočky, čiže o niečo menšie, o niečo flakatejšie, ale určite chutné. Ďalšie, čo tu napríklad máme, a není to zrovna takýto obrázok, je takýto kameň. Na prvý pohľad by si tiež deti asi povedali, že kameň o žrúti predsa nebolí, takže asi je to tu nejakým omylom. Ale keď vám poviem, že sa jedná o kamennú soľ, tak pripustíte, že určite sme správne v tej kuchynskej oblasti. Kamenná soľ bola práve jedna z prvých surovín, kvôli ktorým vlastne začal fungovať aj diaľkový obchod. A pravdepodobne soľ, ktorá sa používala v bratislavskej oblasti, sa k nám dovážala po Dunaji z oblasti Rakúska, niekde z oblasti Salzburgu alebo ďalších solných baní v Rakúsku. Nachádzame sa pri modeli Cesta hľadača medenej rudy. Máme tu takého pomocníka malého, ktorý je náš hľadač a má sa vybrať do neznámeho prostredia v horách, kde má nájsť meď. Taký hľadač v tejto dobe medenej, využíval vodné toky a v nich hľadal niečo, čo by ho zaujalo a čo by mu napovedalo, že teda v okolí sa nachádza nejaká meď alebo iná ruda, ktorú by potreboval využiť. A takou pomôckou pre malých hľadačov, ktorí sa rozhodnú vydať sa po týchto cestách, je, že keď natrafia na meď, konkrétne tu máme nálezisko meď v rieke, tak sa nám rozsvieti také svetielko, ktoré upozorní na to, že áno, správne sme hľadali. Spolu sú tu ukryté 3 náleziská, takže dúfame, že ostatné objavíte a nebudeme vám napovedať, kde sú.